Čaute, zdravím vás pri druhom parte. Zavreme ju tam, ne? Ježiš, počkajte, musím si zapnúť časovanie, lebo zasa to bude trvať posielanie 4 hodiny. Tak, dobre, môžeme ísť na to. What the? To je na senzor. OK, no super. Hej, aký som teraz maličký, ja som maličký. Ona sa na mňa stále pozerá. Sexy ass. Burn, narodil sa. Otvoríš mi to? Otvor mi. Čo robí? Čo robí? Čo tam What the fuck? No čo chceš ty? Ježiš, save, zapamätanie. A ti asi dám keksik. Funny, you showing up on this day in particular. Nevidel. No ona to proste preskočí, ja to prejdem. We've been helping people escape the city on foot. It's a dangerous route to my father's lab through the old canals. Today we're finally on the verge of having a better way. Here, let me buy you a drink. Na čo mi je pitie? Ježiš, ona je trápna. Ešte do toho babucha. Ježiš, vy máte toľko tajných chod. Som chcel zabrať. O, Jožo. Čo tam nájdeš? Asi hovno. Mačkame všetko. Moja kola. Čo je toto? What the hell? Ešte. Send poslať. To funguje, to poslal, počkať. Počkaj, vyskúšam. Ešte raz. Ono to funguje. Toto bereme domov. Predáme. Tuto si dáme. Toto predáme. To je drahé. Predáme za 500 eur. Neviem, čo mám s tými 500 eurami. To je nejak... rádio. Je. Jaj. Môžem sa schovať. Tiež berem. Neviem, na čo mi to je, ale... Hej, nedrgaj. To poviem. Ty kokos. To asi niečo zo zeme teraz, neviem či čo. Ty čo tu pipuješ? Krásny oblek. Ty čo je? To je tá blbosť. Kde je? To čo bola Half-Life jednotka, teraz je to ovládané. Že sa nemusíme báť hovoriť niečo také. Normálne v Half-Life jednotke by vám skočila na hlavu a už by ste boli v riti. Len teraz sú vysvičené. No ale teraz sa to zasa pokazilo. Teda neviem čo. My computer. OK. Už to chcem. Konečne mám ruky. Už vieme aj šprintovať. A toto je brnenie. OK. Obraz. Napravím ho. What the Scanning. Počkaj. Oskenuj mi ho.
Počujete to? To je nepríjemné zvuky. Ježiš, to sú také nepríjemné. Ježiš, toľko tajných chôd. Toto všetko zoberiem domov, aj to, aj toto. Nejaká sorry, nejaká Juami značka. Ne, opúšťaj ma! Ty rozprávaš? Aha. Error. Ty čo budeme, akože sa ona sa na mňa pozerá. Sajte na jej oči. Niekto mi píše na Facebook, ale nemám čas. Toto odpojím všetko. Tá sa pritlačí. Ne. Čiže nepíšte mi na Skype teraz. Vo vhodnej chvíli mi píšu. Či na Skype, na Facebook. Niečo z elektrinu. Čo som ja nejaký oný posliček? Porno. Čo tam mám vyskočiť? To mi teraz bude každý písať na Facebook, že? A čo tu mám akože? Aha, to sa odpojilo. What the fuck? Strčím si to do ryti. Nechceš? Elektrina zdravá. Zapaj sme to. Excellent. Čakám. Aha. A ja chcem byť tam hore, tam je to bezpečnejšie. Počkaj. Teraz bude nejaká princezna. Jaké orgazmy, počuť? Úplný orgazmus. Odpojím ju teraz. To pokazím. Ty vole. A ja chcem. Tie vibrácie, čo dostala ona, ja chcem. No, rýchlo. Celé video bude o tom, jak rozprávajú. Niečo, aha, to je výdrž bežania. Super. Idú vibrácie. Je to také nepríjemné. A môžem sa hýbať. Paradajka. Budem skákať a premením sa na niečo. To je vibrátor. Mega vibrátor. Fuj, to je nechutné. Pomboja. To čo je? Je to hento? Ne. Ono mi to išlo na hlavu. Ne, ja chcem ísť preč. Chcem ísť preč. Za vami. Vy ste slepí. Jak to húči. Hovaj. To sa pokazilo. No super. Teraz mi bude zle. Musí to ešte viac húčať. Ježiš, zapoj to, ty magor, ešte sa so mnou rozprávaš. Som v nejakej vode. Neviem sa hýbať. Super, to je tá lochneska, čo bola vždy. Ja sa neviem hýbať. Hej. To prečo? Furt ma to fotí, to je nepríjemné. Ani neviem, kam mám ísť.
A to hudba je strašná. A to bolo vždy tak Half-Life, že ani som nevedel kam ísť. Dobre, safe. Takže za chvíľku končíme videjko. To je taká maga budova. To sa nedá nejak... Ja som tu, vieš o tom? What the fuck? To budem sledovať do budov, že jak tam trtkajú. Daj, ja chcem. Díky. Keď to je pekná graficky. Pamätám si ešte Half-Life jednotku. Tá bola príbehovo dobrá. Do prčíc. Počkaj, nedá sa to... A paradá, je to zničené. Oh, je. To čo tu mám? Si vyskočiť. Niečo ma strieľa, kde to je? Kde to je? Aha, tam ten hajzel. No poď, no nič. Neviem prečo ma strieľa, keď tam nemôžem ísť. A strely zaujímavé, že cez to môžu prejsť. Aha, oni sú tam. Netuším, kam mám ísť, netuším. Poďte dole. A uvidíte. Nie som Spider-Man? Á, škoda. Ne. Otvor sa. Ty vole, aha. Tu je dačo. Ježiš, tu je to porno fotenie. O, to mi dodáva brnenie, tuším. Paráda. To mi si robí srandu. Ne, fuj, to je také nepríjemné. Zatvoriť. No to je jedno. Aha, do prdele. No dobre, takže tu by som ukončil video, takže... Čaute.